Sadneš si, aby si sa učil a zrazu je tvoj telefón najzaujímavejšou vecou na planéte. Ešte jedno video, možno si najprv dám niečo na zahryznutie. Naozaj potrebujem tento titul, alebo by som sa mal stať chovateľom lám? Znie ti to povedomé? Tu je šokujúci fakt. 90% študentov sa učí nesprávne. Strávia hodiny pozeraním na poznámky bez toho, aby sa skutočne niečo naučili. Ale čo ak ti poviem, že existuje spôsob, ako sa učiť rýchlejšie, zapamätať si viac a stále mať čas na pozeranie obľúbeného seriálu? Či už si študent, ktorý sa pripravuje na skúšky, profesionál, ktorý sa učí novú zručnosť, alebo len niekto, kto chce rýchlejšie absorbovať informácie, tieto triky ti pomôžu. Poďme si rozobrať najlepšie mozgové hacky, ako sa učiť bleskovou rýchlosťou bez vyhorenia. Hack očakávania. Oklam svoj mozog, aby sa učil rýchlejšie. Tvoj mozog je lenivý. Bude mu to trvať tak dlho, koľko času mu dáš. Všimol si niekedy, ako 10-minútová úloha zrazu zaberie 2 hodiny, keď prokrastinuješ? To je kvôli Parkinsonovmu zákonu. Práca sa rozrastie tak, aby vyplnila čas, ktorý jej dáš. Riešenie. Nastav si absurdne krátke študijné šprinty. Namiesto musím sa učiť 3 hodiny si povedz budem sa učiť iba 20 minút. Bum. Tvoj mozog prestane odporovať, lebo 20 minút znie jednoducho. Ale tu je trik. Keď začneš, budeš pokračovať. Bonusový hack. Zapíš si presne, čo budeš v tom čase študovať. Napríklad, budem študovať biológiu, naučím sa fotosyntézu a otestujem sa z nej. Tvoj mozog miluje jasno. Pravidlo 80-20. Prestaň študovať ako perfekcionista. Nie všetky témy sú rovnako dôležité. Niektoré sú oveľa podstatnejšie ako iné. Pravidlo 80/20 hovorí, že 20% toho, čo študuješ, ti dáva 80% výsledkov. Tak prestaň strácať čas na náhodné detaily. Namiesto toho si polož otázku, čo bude vlastne na teste. Pozri si staré testy, opýtaj sa učiteľa, študuj súhrny. Čo ešte nechápem? Ak to už vieš, pokračuj ďalej. Rýchla stratégia 80/20. Najprv si urob starý test, nečakaj na poslednú chvíľu. Nájdi 20% tém, ktoré sa objavujú najčastejšie a venuj im 80% svojho času. Pracuj múdrejšie, nie tvrdšie. Metóda časovača. Aktivuj rýchly režim učenia. Všimol si, ako sa zrazu staneš hyperkoncentrovaným, keď máš deadline? To preto, že naliehavosť vytvára sústredenie a môžeš svoj mozog oklamať, aby sa do tohto režimu dostal kedykoľvek. Skús toto. 30-minútový študijný šprint. Prvý. Nastav si 30-minútový časovač a uč sa, ako by to bola núdzová situácia. Druhou, daj si 5-minútovú prestávku, pohni sa, ponaťahuj sa, alebo si bez výčitiek pozri telefón. Tretí opakuj. Prečo to funguje? Krátke sedenia zabraňujú vyhoreniu. Tvoj mozog vie, že prestávka príde, tak sa lepšie sústredí. Vyhneš sa pasci falošného učenia, keď len zízaš na poznám. Bonusový hack. Použij aplikáciu Forest. Zasadíš virtuálny strom a ak opustíš aplikáciu, strom zomrie. Pocit viny je silný motivátor. Feynmanová technika. Uč sa ako génius. Albert Einstein raz povedal, ak to nevieš jednoducho vysvetliť, nerozumieš tomu dostatočne. Preklad, ak chceš niečo rýchlo pochopiť, skús to naučiť niekoho iného. Ako použiť Feynmanovú techniku? Prvý. Vyber si koncept, napríklad ako fungujú čierne diery. Druhý. Predstav si, že to vysvetľuješ 5-ročnému dieťaťu. Žiadne zložité výrazy. Jednoducho. Tretí. Nájdi medzery vo svojom chápaní. Ak sa zasekneš, vráť sa a douč sa. Štvrtý. Zjednoduš to ešte viac. Výsledok? Nebudeš to len memorovať, ale naozaj tomu porozumieš. Bonusový hack. Vysvetľuj nahlas alebo si to zapisuj. To núti tvoj mozog informácie hĺbšie spracovať. Aktívne vybavovanie. Pamäťový cheat code. Chceš si veci pamätať dvakrát rýchlejšie? Prestaň pasívne čítať. Začni sa testovať. Ako používať aktívne vybavovanie? Namiesto opakovaného čítania poznámok zatvor knihu a skús si vybaviť kľúčové body. Namiesto prepisovania poznámok ich píš z pamäti. Používaj kartičky, ale netestuj sa len čítaním. Skúšaj sa. Táto metóda je vedecky overená na vrytie informácií do mozgu. Bonusový hack. Technika blurting. Prečítaj kapitolu, potom si bez pozerania zapíš všetko, čo si pamätáš a skontroluj, čo ti chýba. Okamžitý boost pamäti. Spánok plus pohyb, bezplatné vylepšenia mozgu. Zábavný fakt, tvoj mozog neukladá, čo študuješ, keď si hore. Ukladá informácie, keď spíš. Takže nočné učenie bez spánku? Zlý nápad. Dopraj si 7 až 8 hodín spánku a tvoj mozog ti poďakuje. Navyše pohyb zlepšuje pamäť. Už 10-minútová prechádzka ti pomôže zapamätať si viac. Takže ak sa učíš narýchlo, rob si prestávky s pohybom. Záverečné zhrnutie. Tvoj študijný cheat sheet. Tu je tvoj 6-krokový vzorec na rýchle a múdre učenie. Nastav krátke študijné šprinty, 20 až 30 minút. Použij pravidlo 80/20. Sústreď sa na to, čo naozaj záleží.
Používaj časovače na udržanie sústredenia. Nauč to niekoho. Feynmanová technika. Použij aktívne vybavovanie, testuj sa. Spánok plus pohyb, bezplatné vylepšenia mozgu. Tvoja výzva. Vyber si jeden z týchto hackov a skús ho dnes. Napíš dole do komentárov, ktorý ti fungoval najlepšie. Čítam každý jeden. A ak si pripravený odomknúť plný potenciál svojho mozgu, stlač tlačidlo odberu a urobme zo štúdia niečo, čo bude pôsobiť takmer nelegálne. Pamätaj, vedomosti nie sú moc. Aplikované vedomosti sú. Tak choď von, uč sa múdro a nechaj svoj mozog pracovať pre teba. Na budúce sa vidíme. Uč sa múdro, nie tvrdo.